Tak, vítajte všetci. Krásny večer vám prajem. Dúfam, že sa máte dobre. Aj keď je večer, budeme sa dneska rozprávať o takej zábavnej téme, o raňajkách. A má to aj svoj zmysel, lebo dnes si pripravíme raňajky. Dnes budeme trošku variť na konci, takže bude také ľahko interaktívne. Ak chcete sa zapojiť, tak si buď pripravte rýchlo zo pár surovín, ale ani nemusíte, je to veľmi jednoduché, robíme si na konci potom jedné také veľmi zdravé, vyvážené a strašne chutné raňajky, ktoré môžete zajtra použiť. A verím, že si ich urobíte veľmi jednoducho a že vám to bude chutiť a že so mnou trošku povaríte dnes. Moje meno je Michaela a som výživový terapeut, venujem sa prevádzaniu mojich klientov z bodu A do bodu B, kde bod A je v podstate, je im zle, nie je im dobre. Mnohí z nich, alebo teda gro mojich klientov má nejaké tráviace ťažkosti, buď nejaké alergie, intolerancie, nejaké zápalové ochorenie, gastrointestinálneho traktu. To je taká moja špecializácia. Venujem sa primárne IBS, čo je syndrom dráždivého čreva, taktiež IBD, čo sú vlastne chronické zápalové ochorenia hrubého alebo tenkého čreva. Čiže toto sú také moje pikošky a preto strašne rada sa s vami dneska, s vami všetkými zdravými, dúfam, porozprávam o raňajkách, o tom, ako by mali vyzerať naše raňajky a prečo tak strašne často a veľmi veľa o nich rozprávam. Ja viem, že už keď ste si vypočuli niektoré z mojich prednášok, tak stále o ničom inom nerozprávam. Raňajky, a ono to má svoj zmysel. A ja vám dneska vysvetlím, že prečo a aký to má zmysel pre naše telo. A veľmi rýchlo vás prevediem touto jednou z najdôležitejších častí nášho dňa, ktorú veľmi veľa klientov, keď s nimi riešim niečo, tak ju vlastne úplne vyzmizikujú zo svojho života. A ja vám dneska skúsim vysvetliť, prečo je to veľmi dôležité pre náš organizmus a prečo by ste sa k ním znova mali vrátiť a ako by mali také tie optimálne, zdravé a pre telo veľmi výživné raňajky, z čoho by mali pozostávať a ako by mali vyzerať. A všetko o mne a mnoho mojich receptov, aj tie, ktoré budeme dneska variť, aj ktoré si na budúce uvaríme, nájdete na mojej web stránke www.michaelabirkusova.sk. Tam nájdete v podstate aj všetky moje služby, ktoré ponúkam, ak by ste niekto mali chuť a priestor na zlepšenie svojho životného štýlu, prípadne máte nejaké ťažkosti, s ktorými by ste chceli, aby som vám pomohla, tak tam tiež nájdete všetko k tomu, aby ste vlastne sa na mňa nakontaktovali. Tak poďme na tie raňajky. Teraz by ma strašne zaujímalo, že kto dneska raňajkoval. No, možno niekto? Možno polovica z vás? Ja som dneska raňajkovala. Ja som dnes mala veľké raňajky. Je to prvé jedlo nášho dňa. To viete všetci, hej, to už vieme v podstate zo škôlky. To je, áno, Zuzka mi tu Holubová píše, že ona. Tak to sa teším, lebo so Zuzkou sme sa už na tému raňajky veľakrát bavili a tiež úplne neraňajkovala ideálne. Ale už sa to zmenilo, lebo som jej poradila a poslúcham a pevne verím, Zuzka, že cítite sa lepšie, že vaše dni sú také plnšie energie. A čo v podstate tie raňajky pre nás znamenajú? Dodávajú nám energiu na celý deň. Toto, keď poviem mojim klientom, tak častokrát tak povedia neveriacky, že na celý deň, akože prečo na celý deň. A raňajky sú také jednou z najdôležitejších energetických zásobáreň pre náš organizmus. V podstate, vy keď sa ráno zobudíte, do pol hodiny by ste sa mali najesť. Neviem, že či úplne je to pre každého také možné, že či sa to fakt tak dá, ale naše telo, keď sa zobudí, ono začne sa štartovať. Všetky tie procesy, hej, mnohí potrebujete ísť na toaletu, hej, treba sa vám napiť a cítite, že to proste telo už sa rozbieha, že ono už akože niečo robí a niečo vlastne sa tam deje. A vtedy nabiehajú aj všetky tie mechanizmy, ktoré vlastne spúšťajú ako keby do prevádzkového režimu celé naše telo. Všetko, dýchanie, mozog, srdiečko, hej, lebo keď spinkáme, tak ono to ide v takom tom pokojnom móde, hej, srdce bije veľmi nízko, na nízkej frekvencii, samozrejme trávenie, nejaké enzymatické aktivity prebiehajú, ale vlastne všetko ide v takom režime, takom pokojnom. Kdežto keď sa postavíme, začneme fungovať, začne nám hlava fungovať, začneme žmúrkať, kýchať, kašľať, robiť všetko. Automaticky potrebujeme veľa energie. Hneď sa vlastne spustí tá požiadavka z toho tela, že aha, potrebujeme energiu. Čiže mozog dostane informáciu z nášho čreva, to už vy, ktorí ste boli so mnou dávnejšie na prednáške, alebo predtým ste si vypočuli moje prednášky, tak viete, že už to nie je o tom, že mozog dáva informáciu, ale črevo dáva informáciu mozgu a mozog rozosiela všetky tieto informácie do celého organizmu. A ak
budete pravidelne raňajkovať, že si budete sa snažiť dodržiavať ten nejaký taký optimálny čas, hej, zobudím sa, urobím si nejaký základný ranný rituál a idem sa naraňajkovať, tak v tom prípade to telo sa krásne naštartuje v zmysle tom, že ono vie, že vždy pravidelne o takej, ja neviem, za pol hodinku, maximálne za hodinku sa najete, potom ako vstanete. Čiže ono už sa predpripraví, lebo vie, že to je váš bežný rituál klasický. A tým pádom vie, že dostane nejaké raňajky, ak papate podobne, hej, alebo proste máte nejaké také svoje obľúbené jedla, tak presne vie, čo dostane a tým pádom ono už začne plánovať na celý deň. Ono si začne vlastne vytvárať nejaký taký denný režim a ako bude míňať svoju energiu. Pretože vaše telo vie, čo robíte. Hej? Väčšinou robívame také tie rovnaké, systematické, ideme do práce ideme peši, niekto na bicykli, niekto len sadne do auta, lebo to má ďaleko. Hej, čiže to telo vie, čo idete robiť približne. Najete sa a všetko to, čo zjete, sa v podstate premení na energiu. Hej, vy viete možno mnohí, že premení sa na energiu znamená, že premení sa na cukor a to znamená premení sa na nejaký tuk. Hej, to je taký úplne jednoduchý vzorec, ktorý funguje. Samozrejme to telo, pokiaľ nepotrebuje si nič uložiť, tak vlastne všetko využíva ako cukor a všetok ten cukor, ktorý využíva, zase nepredstavujte si takú tú kocku cukru, ale je to vlastne zásobný cukor, ktorý naše telo potrebuje, to je v podstate taká tá ako keby energetická jednotka, tak vlastne všetko, čo to naše telo spotrebuje. Hej, ono si to pekne naplánuje, vie, že o 10:00 budete mať kávu, že budete mať prestávku, k tomu si dáte nejaký možno muffin alebo nejaké jablčko. Ono už s tým počíta, ono už vie, že takto približne to bude fungovať. To je ideálny stav samozrejme. Čiže vy, keď sa ráno dobre naraňajkujete, to telo celú tú energiu, ktorú mu ráno dáte, si tak ako keby predpripraví na celý deň na to, že čo budete asi približne robiť, čo zvyknete robievať, aby malo dostatok energie. Samozrejme, ono počíta s tým, že bude aj 10:00, že bude aj obed, že bude aj olovrandaj večera. To je samozrejme za ideálneho stavu, keď jete pravidelne, hej, keď dodržiavate taký ten nejaký vzorec. Vtedy je to úplne super. Čo je úplne skvelé, to si určite všetci zapamätajte, ak začnete raňajkovať a raňajkovať dobre, to znamená, že povieme si, že čo to je dobre, hej, to znamená veľa a kvalitne, tak sa vyhnete takým tým záchvatom hladu počas dňa, hej. Neviem, že či to niekto poznáte, ale bývajú to také tie návaly, že okamžite to príde, že preboha, ja som taká hladná, ja by som asi niekoho zabila, hej. A vtedy väčšinou siaha človek tak, alebo začne vás bolieť hlava, alebo ste extrémne unavení, úplne taký, že bez života chce sa vám spať. Vtedy veľmi často naše vlastne črevo dodáva informáciu do mozgu, že okamžite daj niečo sladké. Hej, a čo vtedy urobíme, tak si otvoríme nejakú horálku alebo čokoládu alebo tyčinku. Nie je to úplne ideálne. Hej. Nedaj Bože, nahradíme nejaké normálne bežné jedlo z tých ideálnych 5 jedál, ktoré by sme denne mali zjesť, nahradíme niečím takýmto. No to je úplne, že celé zle. A čo je veľmi dôležité, čiže vyhnete sa týmto návalovým hladom, takýmto vlčiemu hladu. A čo je ešte pre vás super informácia, že keď nevynecháte raňajky a dobre sa naraňajkujete kvalitne, tak sa vám úplne vypne takéto večerné vyjedanie. Hej, ono sa fakt úplne vypne, to telo absolútne vám nebude dávať informáciu. Možno, že baktérie z čreva, ktoré budú chcieť tie čipsy alebo tie sladkosti večer, OK, ale to je niečo úplne iné. Ale pokiaľ sa nabehnete na taký ten pravidelný režim a hlavne teda skutočne budete ráno si dáte do nosa, tak to večerné mosanie bude úplne privypnuté alebo bude úplne minimálne. Bude sa dať luxusne zvládnuť s nejakou čistou zeleninkou. Hej, že keď sa bavíme už niečom po 8:00, kedy by sme už nemali veľmi zaťažovať ten organizmus nejakými veľkými porciami, nejakými extra živočíšnymi bielkovinami, tak vtedy vlastne vieme veľmi dobre s tým zapracovať, keď neodflakneme tie raňajky. Čo veľmi dôležité je ráno, to som už povedala na začiatku, tak sa nám práve tým, že sa naraňajkujeme, rozbehne sa celé telo, rozbehne sa celý metabolizmus, fungovanie, či už energetický metabolizmus, alebo celkovo trávenie, fungovanie organizmu, čiže dostanete zrazu náladu, je vám fajn, cítite sa super. A čo je veľmi dôležité takisto, je skladba tých raňajok. K tomu sa takisto dostaneme. Je ideálne, ak tie raňajky obsahujú celozrnné obilniny, alebo teda celozrnné potraviny,
tí, ktorí ste so mnou počúvali význam mikrobiomu a vôbec ako vlastne si dokážeme vypestovať alebo nejako podporiť náš prirodzený mikrobióm, tak už viete, že práve tie celozrnné potraviny, tie šupky, hej, celozrnné, to znamená, že tam tie celé zrnká ako keby nie sú ošúpané tie zrná, ale vlastne sú pomleté, či už vločky, alebo nejaké, ja neviem, všelijaké tie kaše a kadejaké veci, ktoré sa dajú vlastne použiť, tak tie obsahujú aj tú šupku a práve to celé zrno a tá šupka na vrchu je vynikajúci zdroj vlákniny, ktoré práve naše telo potrebuje, obsahuje veľmi veľa, veľmi kvalitných rôznych typov sacharidov aj rôznych typov vláknin, ktoré nám dodávajú tú správnu energiu a práve je to tá energia, ktorá nám vydrží na dlho. Lebo keď si dáte len taký biely rožtek, možno, že viete, možno ste si to niekedy všimli, že dáte si jeden biely rožtek a za hodinku a pol, že najprv sa cítite super najedený a za hodinku a pol, že už by som si niečo dal zjesť, lebo už som taký hladný. Ono to je preto, lebo práve tá celozrnná potravina má tzv. Nízky glykemický index, tá celozrná, tá dobrá. A ono to vlastne znamená, že odozva organizmu, my to zjeme a spápame to a teraz telo začne ten proces toho trávenia a začne vytvárať nejaký cukor a ten cukor sa potrebuje nejako spracovať, čiže začne vytvárať inzulín. Hej, to je taká prirodzená reakcia. A keď máme potravinu s nízkym glykemickým indexom, tak vlastne ten inzulín sa tvorí takto pomaly, ide hore a potom veľmi pomaly klesá, keď začne on vlastne spracovávať ten cukor a začne vlastne prebiehať celý ten tráviaci proces a ten energetický proces, ktorý tam má nabehnúť. Tak všetko je také pomalé a príjemné. To znamená, že niečo dobre spapáte a za také 3 hodinky už cítite, že výborne. A tak som pomaličky už také, akože taká informácia príde, také, že klop, dobrý deň, už asi začínate byť slečna hladná, už by trebalo niečo začať jesť. Čiže to je ideál, hej. Veľmi zle to je v situácii, kedy zjete roštiek, ráno biely, obyčajný, taký ten, ja tomu hovorím, že mŕtva potravina, ale za takú hodinu, že bože, to je hlad, musím si niečo rýchlo si idem dať dáku kávu a koláč, alebo aspoň nejakú čokoládu. To nie je dobré. Hej? Keď chodia také tie návaly hladové, to znamená, že tá skladba tých potravín vám nevyhovuje, že nie je to úplne ideálne. A ak ste počúvali, alebo ak ste si pozreli prednášku niekedy predtým, tak som rozprávala o tom, ako má vyzerať zdravý tanier. Čiže aj pri tých raňajkách treba dodržiavať tú skladbu, hej, kde máme ako keby ten tanier rozdelený na malilinkú časť sú bielkoviny, či už rastliny alebo živočíšne, a ten zvyšok toho taniera tvoria na polovicu obilniny, alebo teda sacharidy, komplexné, také tie celozrnné ideálne, a tú ďalšiu velikánsku, obrovskú, skoro celú polovicu tvorí ovocie a zelenina. Čiže ráno ideálne, keď do seba navalíte veľké raňajky. Poznám veľmi veľa výživárov a ľudí, ktorí sa venujú výžive, ktorí skutočne ráno si doprajú raňajkovať ako král. Ono sa to aj tak hovorí, to určite ste už zaregistrovali a počuli, naše staré mamy to tak hovorili, že raňajkuj ako král. A ono to platí, fakt to skutočne tak je. Čo teraz, ak nie ste veľmi zvyknutí na tie raňajky, hej, že teraz si hovoríte, no ona tu rozpráva o tých raňajkách, keby to bolo neviem čo, a ja to vôbec nestíham a proste to vôbec nejde a je to úplne, že na prd, lebo ako ráno stihnúť jesť, hej, kým sa ešte zobudím, kým sa nejak tak poprebúdzam. Má tu zopár nejakých pravidel, ktoré treba dodržať a uvidíte sami, že počase, keď začnete raňajkovať a keď to telo vlastne rozbehnete, tak počase zistíte, že nie ste unavení cez deň, cítite o mnoho viacej energie, začne vám to lepšie tráviť, budete mať možno taký ten prirodzený rozdiel medzi, alebo teda prirodzený priestor medzi jednotlivými jedlami sa vám upraví na 3-4 hodiny, to je taký optimum. Ono sa to pekne same dá upraviť. A čo je veľmi dôležité, tak napríklad po obede nebudete unavení. Ja neviem, či ste to tak mávali, ale ja keď som ešte jedla strašne zle, že síce som si nejaké raňajky maličké dala, ale tiež to nebolo boh vie čo. Potom som celý deň nejedla, lebo nebolo kedy, lebo však práca. A potom po obede okolo 3-4 na mňa prišli taká únava, že ja som vlastne, ako niečo som predtým zhotla, ale to bolo fakt, že zhotnutie. A potom som proste, veľmi často som to mávala, že ja som zývala, mala som pocit, že potrebujem 26. kávu, že som úplne unavená, vyčerpaná a už potom som sa len tak nejak šmochtlila do večera, hej, už som ani nevedela riadne nič spraviť, lebo proste nemala som energiu. A to je jeden zo zásadných a veľkých problémov práve vtedy bolo to, že som jedla nezdravo, respektíve nevedela som, čo môžem, čo nemôžem, čo mi robí dobre a čo nie. A moc som teda tým raňajkám nedala. Takže nebolo to úplne ideálne. Dobre, posunieme sa ďalej, keď tento môj stroj
povie áno. No. O tomto som už trošku začala. Tie raňajky v podstate môžeme tak nejak približne si povedať o tom, ako vlastne to naše telo ráno si manažuje energiu a cukor. Pod cukrom, prosím, nepredstavujte si takúto, že kocku cukru, hej, že aby ste to nemali tak. Cukor sa vo všeobecnosti vníma skôr a tu ho skôr používam ako tú energetickú jednotku. To je vlastne ako keby tú časť, ktorá sa nám z tej potravy vstrebe do tela a pripraví nám energiu, hej, že máme dostatok energie. Treba si však dať pozor na to. Ja som použila takú metaforu, že nie je všetko zlato, čo sa blíšti, lebo mala som zo párkrát aj takých klientov, ktorí mi povedali, že no tak super, no tak však veď keď to teraz prepočítame na kilokalórie, tak ja si dám na raňajky jeden obrovský veterník a potom nebudem až do poobedia nič jesť, lebo však už som si naplnila na raňajky jedným veterníkom, všetko to, čo som potrebovala, mám kilokalórie, mám cukor, mám vlastne všetko super, ja som si urobila dobre a mám to vybavené. No nie je to úplne ideálne, pretože aj tá skladba toho jedla je extrémne dôležitá. A ja vám ukážem takých zopár, tri také príklady, takých ako keby dá sa povedať, že bežných raňajok, na ktoré sú veľmi často moji klienti zvyknutí, že mi hovoria, že teda toto jeme alebo tamto jeme. A ja vám ukážem, že ako vytiahnuť z toho maximum a ako to vlastne celé funguje na tých raňajkách, že čo to naše telo nejak robí a nejak vlastne spotrebuje. Čiže veľmi dôležité je, aby ste začali premýšľať nad tými raňajkami, ak ste sa práve rozhodli, že OK, tak od zajtra idem teda skúsiť raňajkovať. Robte to postupne. A neurobte to tak, že hneď zajtra, lebo ja som teraz povedala, že jedzte veľa, tak hneď zajtra si proste naložíte obrovskú porciu, hoď ste neboli zvyknutí jesť a bude vám strašne zle. Lebo bude vám zle, hej? Úplne reálne si povedzme, ten organizmus potrebuje chvíľku na to, aby si na to zvykol. Väčšinou to trvá štandardnému zdravému človeku 2-3 dní, kým si tak nejak pomaličky zvykne to telo. Pri niektorých ľuďoch to trvá aj dlhšie, ale je lepšie začať s malou porciou a postupne ju navyšovať a postupne vlastne ladiť celé tie raňajky. A zase, hej, skúste sa sústrediť na ten výber tých surovín, aby ste nemali pocit, že dám si roštek so šunkou a s masilkom a som vybavený, hej, však to je super, však lebo veď sú to nejaké raňajky, hej, však som raňajkovala, dneska som bola u kaderničky a ona celá taká šťastná mi hovorí, no dneska som konečne raňajkovala, lebo som vedela, že prídeš, tak aby som ti povedala, že som raňajkovala, tak som sa naraňajkovala. A ja vrem, že super, lebo tiež nikdy neraňajkovala. Vždy, keď som tam prišla, tak bola hladná, škvrkalo je v bruchu a jedla až niekedy po obede, hej, prvé jedlo, čo je úplne celé zle, katastrofa. A takže ona teda chodím, hustím do nej, stále jej vysvetľujem, rozprávam a tak ona celá dneska šťastná, ale ja už som raňajkovala. A ja vrem, že super, a čo si dala? No dala som si také tie zapečené mysli, čo som kúpila v takej tej krabičke, nechcem povedať značku, lebo nemalo by sa, také tie jahodové a k tomu som si dala plnotučnú smotanu. A ja, že super, ale ja som sa ti snažila vysvetliť trošku iné tie raňajky, lebo ja som jej dala presne recept, že čo si má urobiť, vysvetlila som jej, dala som jej moju web stránku, tak ako dávam aj vám, aby ste sa inšpirovali na tie raňajky. A snažila som sa vysvetliť, že v poriadku, super. Ja viem, že na jednej strane si splnila, urobila si fajku, v tom slova zmysle, že si sa naraňajkovala, avšak ten výber tých surovín nebol veľmi šťastný. Sice dobre, môžeme povedať, že tá smotana bola fajn, ja mám rada, ak idete používať nejaké mliečne produkty, určite je za zváženie, pokiaľ nemáte nejaké ťažkosti, tak určite ísť do tých plnotučných, nech vlastne sú kvalitné a výťažné pre ten organizmus, ale teda chýbalo jej tam čerstvé ovocie a zbytočne, tým, že to bol kupovaný produkt, tým, že to bolo spracované, nejako namiešané, zbytočne prijala extrémne veľa cukru. Čiže zase, bolo to niečo hotové, vždycky čítajte na etikete, hej, keď tam vidíte, že sacharidy a z toho cukry, hej, a sacharidov máte napríklad, že na 20 gramov a z toho cukry je, že 19 gramov, tak viete, že tam je samý cukor, hej, že tie sacharidy v podstate by mali byť v tom zložení, hej, keď sa bavíme o tých zapekaných mysli, tak z toho zloženia treba sacharidy z celého balenia tvoria 50 gramov a 25 gramov z toho celého objemu na tú požadovanú porciu polovicu tvorí iba cukor. To znamená, že máte tam strašne veľa cukru. Hej, je to extrémne veľa. A teraz sa už bavím o tom klasickom. Väčšinou tam dávajú rôzne fruktózovo-kukuričné sirupy alebo nejaké takéto ochucovadlá. Určite tam bude nejaký cukor. A to už nie je úplne ideálne. Čo veľmi chýbalo mojej kaderničke v tej celej porcii, už keby sme aj oželeli ten cukor, neurobilo jej to dobre, hej, bolo jej ťažko, úplne reálne.
ja úprimne povedala potom. Ale keď by už to chcela nejako akože trošku vykompenzovať, hej, stane sa, že proste niekedy nemáme na to čas a chmatneme po niečom rýchlom, čo doma máme, tak by tam malo byť, že extrémne veľa ovocia. Veľmi veľa. Hej, čiže na tú malú porciu, ktorú ona si dala, bola tam tá bielkovina, boli tam tie sacharidy, teda aj tie cukre, ale keby to ešte vyvážila aspoň nejakými trebárs orieškami, semienkami a doplnila by to nejakým ovocným čerstvým, tak by to bolo trošku lepšie. Hej, že to telo by si to tak vybalansovalo. Nebolo by to až také náročné. Takže poďme si trošku pozrieť na také, že na tie 3 typy raňajok, ktoré úplne najčastejšie sa u mojich klientov nachádzajú, keď s nimi niečo riešim. Ideálny klient, keď mi povie, že moje obľúbené raňajky sú ovsené vločky s ovocím a tvárohom. Hej, nebavíme sa o mysli, čiže nie je to, čo dneska mi moja kadernička ráno povedala, že kúpila som si, teda mám také kupované mysli a nedala si tie, ale keď sa bavíme len o klasických ovsených vločkách, úplne takých tých obyčajných, ktoré aj dneska budeme používať. A predstavte si takúto porciu, hej, ovsené vločky, nejaké ovocie, jahody, maliny, jablko, hruška, čo máte doma, čo máte radi. Tvároch, použijete polovicu kelímku a pridajte si med alebo nejaký iný, možno, že ja neviem, treba, ak máte radi nejaký javorový sirup alebo niečo, a pridáte si semienka, čia ľanové, možno nejaké mandle, nejaké zo pár kúskov, 2 kocky horkej čokolády, hej? Znie to super, nie? Úplne, že tí, ktorí ste milovníci sladkých raňajok ako ja, tak akože mňam. Viete si z toho napríklad urobiť kašu, hej, že ak treba tie ovsené vločky len s vodou povaríte, pridáte tam potom ten tvaroh do takého teplého, ono sa vám z toho robí nádherná kaša, poprimiešavate všetko dokopy a máte luxusné za 5 minút raňajky. Ja som si to prepočítala, takú klasickú moju bežnú raňajkovú porciu, ktorá mi prinesie okolo 670 kilokalórií. To znamená, že môj denný príjem, na mňa, ja mám 65 kg, 170 cm, žijem takým normálnym životom, niekedy sedím, niekedy sa hýbem, ale nič nejaké extrémne, že by som nejaký, ja som teda milovník takýchto, že prechádzky, taký ten Nordic walking, snažím sa veľa chodiť, cvičím jogu, čiže žiadne nejaké extrémne športy, ani nie som veľmi činkársky typ, čiže skôr na také tie iné pohybové aktivity som špecialista a milovník. A môj taký denný optimálny príjem kilokalórií je 1600 kilokalórií. Z čoho všimnite si, že tie raňajky tvoria obrovskú časť. Keď si predstavíte, že to je jedno jedlo z 5, tak tých 670 kilokalórií z toho denného príjmu je že veľmi veľa. A tak by to malo aj byť. Keď si vy prepočítate, kľudne choďte na www.kaloricketabulky.sk, prípadne si stiahnete tú aplikáciu do mobilu a skúste si tam nastaviť, ono sa vás to pri tom nastavovaní bude pýtať, a nastavte si tam, že chcem byť fit. Nedávajte si, že chcem schudnúť, lebo je to stroj a veľmi často sa mi stáva, že klienti, keď si tam dajú, že chcem schudnúť, tak im veľmi zlé čísla dá, také veľmi nízke, hej, a idete pod ale tomu sa budeme venovať na budúce ďalšie prednáške, to vám tak trošku povysvetľujem, ale ak chcete zistiť, aký je váš optimálny denný príjem kilokalórií a možno, ak si to chcete aj rozdeliť na tie makroživiny, že na bielkoviny, na tuky a na sacharidy, tak táto aplikácia vám to fantasticky prepočíta, ona dokonca vám prepočíta aj vlákninu, pretože vláknina je veľmi, veľmi dôležitá a už sme sa o nej veľakrát rozprávali a opäť to pripomeniem, ak nepapáme dostatok vlákniny, tak máme veľký prúser, pretože náš mikrobióm zomrie, respektíve nebude fungovať a budeme chorí postupne. Hej, nebude to také, že zo dňa na deň, ale postupne sa nám bude zhoršovať stav a nebude to úplne ideálne. A ja som si teda dovolila tieto moje jedlá vás upozorniť aj na príjem vlákniny, že koľko gramov vlákniny v každej tej porcii mi prístroj prepočítal, že približne tam je. Samozrejme sú to také cca plus minus autobus, ale ono to viac menej sedí, hej, lebo ten systém to vie prepočítať, on presne má nahádzané detaily makroživiny v každej tej potravine, v každej tej surovine, čiže vie si to prepočítať. Takže teraz si to pozrite, hej, tieto vyvážené raňajky, hotové ich máte za 5 minút, nie je skutočne chutné, teda ja som milovník sladkých raňajok, takže u mňa akože toto je, že jednoznačná voľba a sú veľké, sú výdatné. Ja osobne za 2,5-3 hodiny fakt som hladná, čiže ja tú 10 proste musím mať. Moje telo už je zvyknuté, že teda do obeda skutočne, že raňajky, 10, obed sú v takom švungu, hej, že fakt akože pociťujem hlad, som vyslovene, že potrebujem tú energiu a potom sa to už pomaličky tak spomalí a potom ten olovrant okolo 4. príde, že teda už akože niečo by si mala zjesť a tá večera okolo tej 6, pol 7, to je úplne, že ideálne, hej, vtedy. A tá večera u mňa väčšinou už nie je nejaká extrémne veľká,
skôr sa tak snažím uladiť do takého, aby mi nebolo ťažko, aby som dobre vyspala, hej, že aby sme to mali. A tomu sa budeme tiež venovať na budúcej prednáške, že ako má vyzerať aj taká optimálna večera. Čiže raňajky. Čo na to poviete? Super, nie? Veľmi dôležitá informácia, zapamätajte si, vláknina je 15 gramov. Bežný človek na Slovensku štandardne, priemerne má príjem, ale denný príjem niekde medzi 5 až 10 gramov. Celý deň. To sú štatistiky. V tejto jednej porcii máte 15 gramov. Ideál na to, aby sme viac menej vyhoveli nášmu mikrobiomu a vôbec celému nášmu tráveniu, je 30 gramov vlákniny denne. To je ideál. Hej? Ak máte aj trošku viac a ste s tým v pohode, že vaše trávenie to dáva, tak je to úplne že super. A tu máme okolo 15, čiže už sme nad štandardom, hej, nad priemerom, a iba za jedno jedlo dňa. A predstavte si, že keď si dáte ovocie ďalšie na desiatu, potom si dáte na obed nejakú fajnú rýžu alebo niečo. Poďme na druhý typ raňajok. Toto je taký veľmi obľúbený typ raňajok, chlebík s niečím. Hej, to mám rýchlovku, šup, tam nahádžem, super. Ak sa bavíme o celozrnnom kvaskovom chlebiku, paráda. Dobre, dúfam, že sa o ňom bavíme. A dáme si tam maslo, ja som dala teda 2 také poriadne krajce, som si prepočítala, natrela som maslom, dala som šery paradajky, papriky, šalatík zelený, a boli tam 4 kúsky kuracej šunky, takej kvalitnej. A toto jedlo, hej, boli to také fakt akože veľké chleby, toto jedlo mi prinieslo 570 kilokalórií. Je to trošku menej, ale stále je to super, stále je to z tých 1600 veľmi veľká časť. Hej, z tých 1600, ktoré by som denne potrebovala ja na moju konštrukciu, na to, aby moje telo bolo komfortné, fungovalo, vedela som sa ísť prejsť, nebola som po obede vôbec unavená, hej, akože cítila by som sa dobre, tak stále je to veľká porcia. Stále sa bavíme okolo, hej, tých 600 kilokalórií to vyjde. Keď si tam prihodím ešte nejaké 2 paradajky navyše, tak už sa tam vopchám. Čo je ešte veľmi dôležité aj pri tej prvej porcii, skúste si to tak prepočítať, obidve tieto porcie sú okolo pol kila jedla. Hej, keď si to len tak zoberiete, pol kila jedla je podľa mňa, že dosť, že veľa. Nemusíte sa obmedzovať, hej, že fakt, že veľa, že veľké porcie. A toto jedlo má vlákniny až 16 gramov, približne, prepočítané. Čiže zase máme veľký prísun vlákniny, máme veľmi veľký prísun kilokalórií, veľmi dobre vyvážené aj všetky makroživiny, tuky, cukry, alebo teda sacharidy a bielkoviny. A cítime sa nasýtený, cítime sa šťastný, naše telo úplne blahom, sa tepeli blahem a proste funguje, ide, hej. To je veľmi častý, toto veľmi veľa ľudí na Slovensku, alebo teda aspoň z mojich pozorovaní od mojich klientov, toto sú také veľmi obľúbené raňajky. Oni majú pocit, že sú veľmi rýchlo urobené, čo aj určite je pravda. Môžete si tam pokojne, ja som tam zabudla, ešte tam bolo to vajíčko, hej, to je taká veľmi, veľmi super vec k tomu, pretože vlastne máte aj bielkoviny, aj tuky, hej, že ono sa to tam tak porozdeľuje. Takže, a teraz tramtadá, pôjdeme na tvárohový závín. Tu už nám sa zmestilo len 200 gramov toho tvárohového závinu do tej približnej, aby sme dostali tak tie približne rovnaké kilokalórie, avšak extrémne nám vyskočil cukor, klasický cukor, obyčajný cukor, čiže kdežto pri tých prvých 2 porciách to bol akože taký ten nízky glykemický index, že pomaličky sa vyplavil inzulín a potom pomaličky sa odplavil, tak pri tomto 200 gramov, približne také 4 kúsky, keď si ho tak odkrojíte, tak 4 kúsky, keď ste zjedli, tak cukor urobil, že funk, takto sa vyplavil inzulín a potom veľmi rýchlo odišiel. Čiže najedli ste sa, veľmi ste sa cítili najedení po tých 4 kúskoch, úplne ste, že ježiš, úplne sa neviem ani hýbať a potom za veľmi rýchlo ste dostali okamžite vlčí hlad. Zase bolo to okolo 530 kilokalórií, veľmi vysoký glykemický index. Cukru tam bol až 3,5 násobok v tej porcii oproti tým 2 predošlým. Hej, malinká porcia, veľmi veľa cukru. A čo je úplne že šialené, tak sme tam mali okolo 2 gramy vlákniny. A to je strašne málo. Hej? To je fakt, že veľmi málo a hlavne nie je to tak, aby sme si podporili svoj mikrobióm. Čiže teraz si sami odpovedzte na to, že čo je vaša taká akože najbežnejšia raňajková záležitosť, ak vôbec teda raňajkujete, že čo zvyknete. Či teda takú nejakú kašu s ovocím, alebo je to nejaký chlebík, alebo ja neviem, kajzerka, alebo nejaká fitness buchtička, alebo niečo, čo je celozrné, ak teda.
Ak to nemáte, tak skúste vymeniť aspoň, treba len urobiť takú malú zámenu, že dobre, tak nebudete papať biely rožček alebo biely chlebík, ale napríklad skúste to vymeniť za nejaký celozrný. Nájdete si niečo, čo vám vyhovuje, čo sa vám páči, čo vám chutí a aspoň takto trošku zmente. Hej? Lebo možno, že to obloženie používate také isté, vždy myslíte na to, že by bolo ideálne, aby tam bolo veľa zeleniny, ak už teda idete do tých slaných raňajok, alebo si treba, ja neviem, urobíte nejakú praženičku, alebo ja neviem, voľské oko, ale vždy nezabudnite, že vždy tam patrí pečivo, nejaká bielkovina, čiže treba to vajíčko alebo tá šunka a veľa zeleniny. Keď dáte len pečivo a vajíčko, chýba vám zelenina. Keď dáte len vajíčko a zelenina, chýba vám pečivo. Čiže vždycky tie tri časti, vždycky si zapamätajte tri. Sacharidy, pečivo, bielkoviny, vajíčko alebo šunka a potom máme zeleninu. A to isté platí aj pri tej kaši. No a pri tom tvarohovom závine tam je to veľmi ťažké, hej, lebo tam vlastne nemáme žiadnu zeleninu, žiadne ovocie. Možno keby sme tam prihodili nejaké jablčko, dobre, ešte by sme pridali trošku vlákniny, ale zase by sme zdvihli ešte viac ten príjem cukru, lebo možno pre vás nová informácia, ale či zjete fruktózu v ovoci alebo zjete klasicky rafinovaný cukor v niečom, stále je to cukor. Je pravda, že to telo lepšie si vie spracovať tú fruktózu a viac ju vie z nej vyťažiť, ale stále je to cukor. To znamená, že ak dostanete veľa cukru do tela a telo ho vlastne nepotrebuje, hej, lebo vy zjete 4 záviny, ale nejdete behať, nejdete proste robiť žiadnu aktivitu, kde by ste ten 3,5 násobok cukru minuli, tak telo čo urobí? Aha, mám veľa cukru a čo keď náhodou mi nedá žiadnu 10, lebo asi mi nedá, asi jej bude ťažko z toho zavinu, asi to nebude úplne ideálne a Boh vie, či vôbec niečo v kantíne dneska bude mať. Tak si všetok ten cukor premení na tuk a uloží si ho na horšie časy. No a to nechceme však, teda ja určite nie, možno, že vy, hej. Takže nezabúdať na tú vlákninu. V prvej porcii sme mali, v tých ovsených vločkách sme mali okolo 15 gramov, v druhej, kde boli chlebík so zeleninou a s nejakým vajíčkom, to sme mali 16 gramov a pri tom závine to boli len okolo 2 gramov. Takže nezabúdajte na to, naše črevo veľmi potrebuje, veľmi veľa. Tuto máte taký krásny obrázok, že čo vlastne všetko naše črevo považuje, alebo teda vo čom všetkom naše črevo nájde vlákninu a z čoho to vytiahne. Ovocie, zelenina, oriešky, semienka, strukoviny, úplne super. Všetko toto, čo zjete, všetko to dokáže telo správne spracovať. Takže ak ste doteraz takéto veci nejedli, skúste sa zamyslieť nad malilinkou zmenou. Nemusí byť veľká. Robte to pomaly, postupne. Nemusíte zajtra hneď začať obrovské jedlá, veľké a všetko super zdravé, lebo niekto to povedal. Keby ste si mali vybrať z týchto dvoch strán, ktorá vás viacej láka? Tá napravo či tá naľavo? Tá zdravšia či tá menej zdravá? No mňa napríklad už ťahá o mnoho viac práve to ovocie a tá zelenina. Že moje telo už je tak zvyknuté a moja myseľ je si tak lahodí s tým, že mne už napríklad tie marshmallow alebo tie rôzne, ešte croissant je také, akože sem tam si dám a to si tak vychutnám, ale tie ostatné veci mi už nič nehovoria. Hej, že skutočne. Ale samozrejme, takisto som ich kedysi jedla. Samozrejme, takisto som bola veľký milovník. Ono to telo sa mení, hej, že mení sa mikrobióm, mení sa telo, čo je super na jednej strane, lebo vieme to zmeniť, ale skúste sa tak nad tým zamyslieť a úplne úprimne sami pre seba, ja vás nepočujem, len si odpovedzte, že čo vás momentálne viacej láka. Jedno alebo druhé. Dobre, už ste si zodpovedali, všetci viete. Skúsme sa nejako dopracovať k tomu, že začneme postupne zavádzať do nášho stravovania zdravšie veci, veľa zeleniny, veľa ovocia. Preorientujeme sa z tých rafinovaných obilnín na celozrnné a už keď toto dokážete, tak je obrovský úspech za vami. A pred vami zdravie, pohodička a príjemný pocit. Lebo to telo vám vždycky dá presne to, čo potrebujete. No a aby sme nerozprávali dneska nebudem rozprávať toľko veľa, ja verím, že mi potom pošlete aj nejaké možno otázky, budete mať či už k tým raňajkám, alebo budete možno mať aj k receptu nejaké otázky, tak poďme na to. Čo vy na to? Ideme si to navariť, ideme skúsiť zapekané osené vločky, môžete mať zajtra perfektný koláč na raňajky a možno, že ho zjete už dneska večer, lebo to je fakt dobré.
pripravte si úplne jednoduchú nádobu, nejakú zapekaciu, hociaký maličký, ja neviem, ak máte janskú misu, alebo maličký plech, alebo niečo, čo používate na také, možno na také lazanie, alebo niečo, to si pripravte a poďte, ideme na to. Ja sa prepnem na druhú kameru, uvidíte inú časť mojej kuchyne a ideme si dneska urobiť zapekané ovsené vločky. Budeme trošku improvizovať, lebo recept máme nejaký, máme, že suroviny, ktoré potrebujeme, ale počkajte, no tak. Ale ja budem trošku improvizovať. Tak, idem sa prepnúť. Počkajte, či sa mi to podarí. Super. Tak. A zase ma vidíte? Ahojte, tu som. Takže, nachystajte si nejakú nádobku, niečo, v čom budeme zapekať. Môžete si rovno, ak idete rovno teraz so mnou piesť, tak môžete si zapnúť trúbu na 180 stupňov, obidva ohrevy, spodný aj dolný a tú mriežku zdajte tak približne na stred. Budeme piesť približne 20 minút. Každý má nejakú trúbu inú, naša je napríklad taká pomalšia, čiže tam to tak okolo tých 25 minút bude trvať, ale štandardne väčšinou to trvá okolo tých 20 minút. Ja dneska použijem namiesto medu použijem banány. Také ideálne, keď sú také trošku, že vidíte ich, hej, že sú také akože sladšie, čiže sú trošku prezreté. Dúfam, že sa na mňa nepozerá dcera, lebo ona ich tam vždycky objaví a vždycky mi nadáva, že mama, ty si tam dala banány. Ona ich moc nemá rada, ale ja ich vždycky tak zakomponujem, nenápadne. Takže ak idete začať s ovocím, ak budete používať tiež banány do toho základu, tak začnite s nimi ako s prvými. Ja si väčšinou, môžete si to pokojne začať miešať rovno do tej nádobky, ale ja to urobím tak, že ja si vyťahnem misku a budem si to do nej premiešavať a potom vlastne to tam nakydám. Čakajte. Čo si ešte nachystajte, to bude jeden hrnček. Je úplne jedno, aký hrnček použijete, ale ak máte, že jeden hrnček a v celom recepte sa spomínajú, že hrnček, tak používajte stále ten istý hrnček alebo taký istý veľký. Hej, čiže keď máte napríklad, že ako v tom mojom recepte je, že jeden hrnček ovsených vločiek, jeden hrnček nejakého mlieka, tak vždy použijeme jednu veľkosť. Hej, to je úplne že veľmi zásadné. Takže použijeme jeden hrnček a ja si teraz idem nachystať tie banány, len si ich jednoducho ošupím, hodím si ich do misky a trošku ich vidličkou popučím na takú kašu. A budeme mať sladké. Niekedy robím tak, že to vlastne použijem aj ponorný mixer, ako keby sa mi chce. Ale teraz sú také mäkké tie banány, tak si ich len takto jednoducho popučím. A už nebudem vlastne potrebovať žiadne iné sladidlo. My sme nie už veľmi zvyknutí na tú sladkú chuť, čiže nám to nevadí. Ak ste veľmi zvyknutí ešte na sladkú chuť, pokojne si k tým banánom ešte pridajte jednu lyžičku medu alebo nejakého sirupu. Alebo keď nemáte, tak si proste dajte trošku cukru. Hej. Nedávajte si ale veľa, lebo stále je to o tom, že cukor v zásade nie je zlý, je veľmi dôležité kontrolovať si jeho množstvo, ktoré zjeme. Hej? Lebo telo, pokiaľ sa normálne hýbete, že treba zdáte aj nejakú aktivitu, že ja neviem, idete na bicykli do práce, alebo sa hýbete, treba idete pešo, chodíte maximálne po schodoch a podobne, nemusíte nejakú žiadnu, že chodím do fitka alebo niečo so sebou robím, ale taký ten zdravý pohyb, tak je v poriadku. Čiže len som si takto rozžabala tie banány a ideme na to. Tak, pridáme si ovsené vločky. Pridáme si tu. Pokojne si viete to množstvo tých surovín aj trošku tak ako keby že ladiť. Keď si poviete, že dobre, tak chcem urobiť takú ako keby že väčšie tie ovsené vločky, že treba ste väčšia rodina, tak je to úplne v poriadku. Dajte si, že napríklad že 2. Ale tým pádom, keď dáte 2 hrnčeky ovsených vločiek, tak všetkého si dajte akoby dvojnásobok. Vajíčka nemusíte, ale že dvojnásobok si dajte tých ostatných ingrediencií. Tak dáme jednu. Jeden hrnček, uvidíte, že to bude taká rýchlovka, sa vám to určite zapáči a teraz celý týždeň budete robiť na rôzne spôsoby. Tak, použijeme jeden hrnček, len to tam prisypte k tomu. Vždy, keď pečiete alebo varíte z ovsených vločiek, aj keď je to sladké jedlo, pridajte štipku soli. Vždy. Hej, fakt, že o štipku.
Teraz pridáme, ja použijem ovsené mlieko, ale pokojne použite obyčajné. Ak nemáte vôbec žiadne, tak dajte vodu. Je to úplne v poriadku. A opäť zase dajte taký plný hrnček, aký ste použili tých ovsených vločiek, hej, aby to bolo také rovnaké. Čiže ak ste dali, že plný hrnček ovsených vločiek, tak dajte aj plný hrnček ovseného mlieka. Vylejeme do zmesi, pridáme 2 vajíčka. Ak máte problém s vajíčkami, že treba, mám takých klientov, ktorí sú citliví na vajíčka alebo zle im robí príliš veľa tuku, tak vôbec nemusíte tam tie vajíčka dávať. Akože je to lepšie, keď sú, ono to tak krajšie drží a je to také príjemnejšie, ale vôbec to nemusíte nejak extra hrotiť. Vidíte, že túto šupinky si dávam, ja mám sliepočky svoje, takže odkladám šupinky a potom im z toho robím takú mňamku, ja im to potom nechám vysušiť, pomrvím a majú z toho fajnotku. Dobre, trošku si to môžeme teraz premiešať, bude nám z toho zrazu vznikne taká celkom kompaktná hmota, taká homogénna. A teraz je priestor na absolútnu improvizáciu. Toto je úplný základ. Hej, teraz máme základ, čiže buď použijete tie banány, alebo pokojne použijete len to sladidlo nejaké, ktoré ste sa rozhodli. A teraz máme taký úplný základ. A teraz prenechávam celú vašu kreatívu, aby ste si vyrobili, pridali do toho, čo len chcete. Ja idem dneska, pridám semienka. Mám vždycky takú namiešanú zmes rôznych semienok, ktoré mávam doma. Máme veľmi radi ľanové, slnečnicové, ktoré tam máme chia semienka, rôzny sezam, konopné semienka. Ja to vždycky takto miešam, lebo u nás to veľmi veľa je. A pridám si tak približne tak přimnežene 2-3 lyžice do toho. Tak dám 4. Môžete si tam pridať kľudne teraz oriešky. Tak trošku premiešame. Môžeme si tam teraz pridať, ak ste si teda nachystali, že ideme dávať škoricu, tak si môžete dať približne takú, ja zvyknem dávať polievkovú lyžicu, lebo my máme veľmi radi škoricovú chuť a nikomu z nás neblíži doma, takže ale ak treba máte nejaké ťažkosti, problémy, pozor, nedávajte tú škoricu, hej, za to, že som povedala. Tak dáme určite škoricu, ono to bude mať takú fajnú chuť a s tými ovsennými vločkami a budeme dávať aj jablčko, tak to bude úplne, že super. Dáme škoricu. Ja teda pridám aj sušenú pomarančovú kôru. Takúto používam normálne v Lidli som kúpila a je vynikajúca. Je vlastne už nasušená, nachystaná vopred, takže tej dávam tiež tak približne polovicu. A to tak odchutí, ako každý máte radi. Treba dať pozor na to, že tá pomarančová je trošku taká horkejšia, aby vám to tam zase neurobilo takú veľkú chuť, takú horku. No a potom trošku perníkového korenia, to je taká špecialitka moja. Nedajte ho zase veľa, aby ste si zbytočne nezničili tú chuť. Len tak trošku, ono to tak prevonia, urobí to takú príjemnú aj vôňu, aj chuť. Tak, premiešame si. Trošku dlhšie sa nám bude premiešavať tá škorica, ale to zvládnete. Popremiešavajte. Cítite tú vôňu. Trošku tak vianočne to vonia. No, prečo by sme si nepripomenuli Vianoce. No a teraz skutočne môžete do toho dať hocičo, úplne hocičo. Ak napríklad máte jablčko a chcete si dať jablčko, ja zvyknem normálne použiť jablko, nastrúham ho aj s tou šupkou a to tam dám. Dneska pre vás mám takú vychytávku pre super nestíhajúce matky, podnikateľky a podobne. A toto som objavila v Lidli. Výborné. Úplne skvelé. Je tam síce trochu viacej cukru, preto už vlastne vôbec nedávam do toho žiadny cukor ani žiadne iné sladidlo, len ten med, lebo v tomto je tiež pridaný cukor. Ono kvôli konzervácii sa to pridáva a približne na ten jednu porciu dám polovicu tej fľašky. Čiže len to pyré tam vojde a zase to len premiešam. Ale samozrejme, že ideálny stav je, ak použijete čerstvé jablčko, nastrúhajte si ho. Keď nestíhate, alebo proste sa ponáhľate, tak aj toto je voľba.
Takže pridáme jablčko. A ešte, čo je veľmi dôležité, nezabudnite pridať jednu, možno dve lyžice buď repkového alebo nejakého oleja, ktorý zvyknete používať. A ono sa vám to neprihorí, bude to také vláčnejšie a ja už potom vlastne nedávam na spodok tej nádoby žiadny olej, ja ho dávam do cesta. No a už to len poriadne premiešame. A máme hotovo. Tak, poriadne si to zmiešame, nech sa nám to popremiešava jedno cez druhé. Ak sa vám zohriala trúba, možno, že sa vám už prihriala, tak môžete dávať do trúby. Ak máte chuť, že ešte chcete tam niečo pridať, ja som si napríklad pripravila dneska, moje deti majú strašne radi maliny, používam tieto liofilizované, tak ich tam sypnem trošku do toho. Skutočne toto je niečo, čo môžete urobiť na trilión spôsobov. Viete skutočne sa s tým vyhrať rôzne druhy ovocia, viete sa napríklad vyhrať aj s vločkami, viete použiť rôzne kombinované alebo treba pohánkové, viete tam dať skutočne čo len chcete a koláč to bude luxusný. Keď si k tomu ešte dáte zo pár ráno, k tomu treba nejakých zo pár kúskov čerstvého ovocia, možno si to ešte posypete, polejete nejakou čokoládou, posypete nejakými orieškami. Eňoňuňo. Takže len zmiešam tieto maliny. Deti ma budú zase ľúbiť. A možno, že dcera mladšia nepríde na to, že tam je ten banán. No, paráda. A už len vlastne to vlejem do zapekacej nádoby. A dám zapiesť. Tak ako som hovorila, na 180-ke približne 20-25 minút. Odstriehnite si to. Ten prvýkrát je to vždy také náročnejšie, kým sa to naučíte, kým zistíte, že ako tá vaša pec pečie, ako toto vlastne dlho trvá. Napríklad moja, keď má takto trošku akože hrubšie tie vločky, tak možno, že jej to bude trvať aj 30 minút. Budú krásne hnedé, bude to nádherne také voňavé, budete všade cítiť vôňu. A je to pripravené. Potom už len vybrať, nakrájať a spapať. Tak, prepnem sa na druhú kameru. Tak, super. A som tu znova. Čiže tuto len vlastne ste mali tie základné suroviny. Tu máte veľmi jednoduchý postup. Nájdete to aj u mňa na web stránke www.michalabirkusova.sk. A ak ste si to šupli do truby, tak len veľmi rýchlo vám chcem pripomenúť, že v polovici, to znamená, že keby ste na raňajky zjedli polovicu toho koláča, ktorý sme si teraz spravili, tak máte 500 kilokalórií, okolo 500 kilokalórií, záleží od toho, čo ste všetko do toho dali, hej, ale tak cca prepočítala som si to na to, čo som vám povedala na začiatku, že tam budeme mať to strúhané jablčko, čo je úplne skvelé, okolo 17 gramov vlákniny. Zase sme nad limit denného príjmu, bežného, štandardného a toto jedlo má nízky glykemický index, čiže opäť si zabezpečíte, že vaše telo sa ráno perfektne zobudí, perfektne naštartuje metabolizmus a všetko bude tak, ako má byť. Budete sa cítiť zdraví, happy, plný energie, plný života a presne to je to, čo chceme. Takže hor sa na raňajky a budem strašne rada, ak mi dáte vedieť, že ako sa vám podaril, ako sa vám tieto zapekané osobné vločky podarili, aké boli. Kľudne mi napíšte na môj e-mail info@michalabirkusova.sk a môžete mi kľudne posielať nejaké nápady, že čo ste tam ešte všetko dali. Zo párkrát som robila také, že som nasekala čokoládu, do toho som zamiešala, hej, ona sa tam krásne rozpustila, alebo som urobila tak, že som zamiešala vlastne roztopenú čokoládu do toho, čiže bol úplne čokoládový celý ten koláč. Niekedy tam dám, že pohánkové vločky primiešam, že dám aj ovsené, aj pohánkové, zase tá pohánka má takú úplne inú chuť. Čiže fakt sa s tým viete vyhrať, viete si urobiť recept podľa seba, môžete si tam namiešať, čo len chcete a zajtra ráno nemusíte nič robiť, len to vyberiete, alebo kde ste si to odložili večer. Určite to nedávajte na terasu, kde máte mačky, to sa mi raz podarilo a teda akože bolo to také voňavé, že zhodili z plechu, plech z toho, ono to bolo tak, ako keby z dvoch veľkých plechov zatvorené, všetko rozbombardovali a teda pochutili si. No mali výborné raňajky, myslím si, že aj večeru predtým už stihli, takže naše mačky sa majú super, veľmi radi chytajú všetko okolo krtkov,
malé kuny, všetko, čo sa tu zíde, myši samozrejme potkany, takže to bola pre nich taká lahôdka, odtedy to nedávam teda chladnúť, nechám to v kuchyni chladnúť, alebo si to dám do takej špajsky, čo tu mám, takú chladnejšiu. No a ráno len vyberiete a máte hotovo. Môžete si dať raňajky, môžete si dať na olovrant, alebo si zoberiete na 10. Je to úplne len na vás. Ja určite dám deckám na 10 zajtra a asi aj na raňajky budeme mať. Uvidím, ako to nakombinujem všetko. Tak, úplne posledné, že čo ak ráno nestíham raňajkovať? Hej, to možno, že mnohým teraz prešlo cez hlavu, že fúha, ale keď ja ráno, no bože, ja už musím byť o 6 v robote, o 5 stávam. Hej, ak to stihnem, ako sa naplánovať. Keď mám takých klientov, samozrejme veľmi veľa ľudí to tak má, že chodia treba veľmi skoro do práce, ja doporučujem nachystať si to, buď teda vstať o 15 minút skôr, čo nie úplne každému sa dá. Ja tiež moc nestávam skôr, mne to proste nejde. Ja si to radšej nachystám večer. Hej, čiže radšej si pripravím takéto rýchle koláčiky, ja ich volám teda, že koláčiky, nachystám si rôzne takéto koláčiky, alebo proste ráno, našťastie manžel stáva skôr, takže väčšinou varieva raňajky on, keď nie sú pripravené vopred. Ale ak napríklad mám chuť na niečo konkrétne a tu aj vidíte obrázok môjho obľúbeného chia pudingu, ktorý veľmi rada robievam ho tak, že nachystám ho do nádobiek, do nejakých zatváracích a dávam ho aj deťom na 10. Je to skutočne veľmi jednoduché, veľmi rýchle. Môžete si pozrieť recept, je to super easy peasy, hodíte to do chladničky a len si to ráno šmaríte do kabelky, a k tomu si dáte niečo, ja neviem, nejakú buchtičku alebo nejakú kajzerku, niečo, aby sme mali aj tam tých sacharidov dostatok a raňajky máte ako vyšité. Ak teda to máte tak, že ráno proste ledva sa zobudíte, umiete oči a bežíte rýchlo do práce, tak si to vždycky nachystajte vopred a zoberte si to so sebou a hneď, keď prídete do práce, ak sa vám dá, tak sa naraňajkujte. Aby ste tam zase dodržali tú ideálne je, keď do tých 30 minút po zobudení sa naraňajkujeme, ale dobre, aj keď je to trošku dlhšie, do tej hodiny, hej, to je takéto maximum. Ak už potom to prešvihnete, už vtedy to telo začne fungovať v úplne inom režime, v takom ako keby stresovom režime, hej, že ono už vlastne nemá tú energiu, už začne si ubrať do zásob a už potom tam nabieha taký metabolizmus, ktorý nie je úplne ideálny pre náš organizmus. Skúste ich nevynechávať. Ak sa vám dá, raňajkujte. To je úplne že základ. A raňajkujte ako králi, bude to úplne že pecka. Ak môžete a máte na to možnosť a viete si do práce zobrať so sebou napríklad teplé jedlo, alebo si ho viete pripraviť, tak si kúpte termosku na jedlo. Termosky na jedlo sa dajú kúpiť, že neskutočné. Či už také tie klasické obedárikové, alebo sú všelijaké také napolievky, na kaše, na kadečo. Viete si to tam večer nachystať. Dokonca mám klientov, čo si to večer nachystajú, že horúce a ráno proste v práci to jedia teplé. Hej, že vyslovene si to dajú do tej termosky, majú to horúce v tej termoske, ráno si k tomu len potom v práci prihodia čerstvé ovocie a tá kaša proste si ich tam počká taká horúca a vlastne ráno je teplá. Nie je horúca, ale je jedla. Takže termosky sú úplne perfektná vec, dajú sa rôzne veľkosti kúpiť, vôbec to nestojí veľa peňazí. Určite sa na to pozrite, keď si hodíte do Google, že termoska na jedlo, tak vám nájde milión možností. Ak teda máte tento problém, že proste ráno to nestíhate alebo z nejakého dôvodu to nedávate ráno. Dajte mu tomu telu, čo potrebuje. Ono sa vám odmení. Určite budem veľmi rada, ak mi dáte vedieť, ak som vás inšpirovala tými raňajkami a ak som vám dala nejaké vysvetlenie, prečo sa hovorí, že raňajku ako král a prečo sú tie raňajky dôležité a ako to v tom našom tele funguje. Budem veľmi rada, ak mi dáte vedieť, že začala som na základe vášho motivačného videa raňajkovať a cítim sa o mnoho lepšie. Cítim, že to moje telo existuje, funguje, mám viacej energie, mám možno, že lepšiu pleť, lepšie mi to myslí, lebo aj to je jedným z pridaným efektov toho, keď začnete dobre raňajkovať. Takže určite nevynechávajte tie raňajky, začnite raňajkovať. Jedzte skutočne, ja viem, že cez víkend, možno ktorí nepracujete cez víkend, dá sa urobiť aj taký ten veľký obložený stôl, my si to zvykneme robievať. Je to super. Pokojne môžete, ak ste treba zvyknutí, alebo nedaj Bože cvičíte veľa, tak si môžete tie raňajky robiť tak, že polovica sladké, polovica slané, je to úplne v poriadku, vôbec sa nemusíte báť, že niečo s niečím a že jak si môžem dať voľské oko a potom si dať nejakú domácu bábovku. Môžete úplne spokojne. Je dôležité takí chlapi, ktorí mám takých, že fakt, že cvičia veľmi veľa a majú veľkú svalovú hmotu a že teda skutočne riešime, tak oni úplne bežne sa dopracujú okolo 800-900 kilokalórií denne, čiže okolo kila jedla na raňajky majú.
to je, že wow, nie? A vždycky tam majú toho strašne veľa, majú tam ovocie, majú tam nejaké treba ovsené vločky, majú tam, ja neviem, kľudne si dajú vajíčko, k tomu si dajú chlebík, zelenina, ovocie, úplne je to spokojne. Pokiaľ ste takí cvičiaci, samozrejme zase toto neplatí pre ľudí, ktorí sa veľmi nehybu, alebo hybu sa len tak úplným tým štandardným procesom, ale tak približne už teraz máte predstavu, že ako by ste sa mali stravovať, že ako to vyzerá tá jedna porcia, tak možno, že keď si to napozeráte a pozrite aj u mňa na webe, mám zo pár nejakých inšpirácií, receptov, návodov, ako to čo najrýchlejšie spraviť. Budem veľmi rada, ak som vás namotivovala, nainšpirovala a pošlete mi potom nejakú informáciu, ako sa máte. Super, máme to za sebou. Máte nejaké otázky? Kľudne mi hoďte do chatu, alebo ja si vás takto vypnem a môžete mi aj povedať. Tak, poďte nám na to. Dúfam, že vám to tam už začalo pomaličky voniať v kuchyni, ak ste so mnou piekli, ak ste niečo navarili. Dobre, ak nemáte otázky, ja budem... niekto mi tu napísal, že to naľavo. Dúfam, že to bolo to naľavo, čo som videla aj ja naľavo. Tam bolo to zdravé jedlo. Hej, také tá zelenina, to ovocie. Dúfam, že aj vám sa to viacej páčilo ako tie šíšky a také tie osladené, pospracované potraviny. Dobre, dámy a páni, prajem vám krásny večer. A dúfam, že dnešná prezentácia bola pre vás inšpirujúca, motivujúca. Všetky dôležité informácie aj o receptoch, aj o tom, čo robím, ako robím, aká je dôležitá strava, aké je dôležité jedlo, nájdete u mňa na webe na www.michaelabirkusova.sk. Ak máte nejaké dotazy, otázky, veľa mi píšete, veľmi sa z toho teším. Môj e-mail je info@michaelabirkusova.sk. Budem veľmi rada aj za nejaké možno nápady, návrhy, treba na témy, ktoré vás zaujímajú, ktoré by ste si chceli vypočuť od nich niečo bližšie. Mám niečo pripravené, ale veľmi rada vám pripravím aj pre vás, aby som vedela, ak vás niečo zaujíma, tak určite studnica vedomostí a informácií je obrovská, stačí z nej len to správne vytiahnuť. Takže určite píšte, majte sa krásne, opatrujte sa, dávajte na seba pozor a buďte zdraví. A som veľmi zvedavá, že koľko z vás dnešných poslucháčov a pozeračov zajtra bude dávať raňajky. A také, že veľké, že parádne. Lebo možno, že si dáte práve tie zapekané ovsené vločky. Super. Takže ešte raz posledný krát lúčim sa s vami, prajem krásny večer, opatrujte sa, majte sa krásne. Dovidenia. Dovidenia. Krásne, dovidenia. Dovi.